V Popradskej konkatedrále 7 bolestnej Panny Márie sa zišli stovky ľudí, ktorí sa prišli rozlúčiť so 4 záchranármi, obeťami pádu vrtuľníka v Slovenskom raji. Volali mi priamo z operačného strediska horskej záchrannej služby, že bol ohlásený pád vrtuľníka. Mal som snahu ešte zavolať náčelníkovi vlastného strediska Dušanovi Leskovianskému, ale žiaľ Boh mi nebral telefón, keďže už ho nemohol zobrať. Vedeli sme, že ak je to pravda, tak sú tam štyria záchranári, ktorí nedúfali, že budú zranení. Tragédia, ktorá sa stala, je nenapraviteľná. A strata týchto ľudských životov je nenahraditeľná. Veľmi ťažko sa hľadajú slova, lebo toto sú ľudia, ktorí, alebo boli ľudia, ktorí svoj život zasvetili záchrane iných životov. A tak aj myslím, že v spomienkach všetkých ostanú. Hľadal som slova, hľadal som vysvetlenia, prečo práve títo ľudia. Ale darmo sa nad tým človek musí zamyslieť, to niekedy nepríde odpovede. Chalani z Popradu boli najlepší, najťažšie zásahy v Tatrách. Proste to boli elita. Nebojte sa, bude všetko dobre. Na pokyn života, všetko robíme na pokyn života. Dvoch z týchto záchranárov som poznal osobne, a preto aj touto cestou by som chcel vyjadriť úplný sústrasť rodinám. Spoločnou rozlúčkou odprevadiť na váš posledný let do neba. Čas vašej pamiatky. Chlapci, už keď sme my nedokázali vás ochrániť, tak aspoň vydávajte pozor na nás.